Ahoj! Ďakujeme, že si sa rozhodol práve pre naše bielace pásiky od spoločnosti Hello Coco. A veľmi si vážime tvoju dôveru a práve preto sme pripravili toto video, aby si mohol využiť lepšie tieto pásiky k tomu, aby ti to pomohlo rozžiariť svoj úsmev. Bielace pásiky sú navrhnuté tak, aby naozaj po dobu 2 týždňov zmiernili zažltnutosť tvojich zubov. Jedno balenie obsahuje 14 kúr, teda na 14 dní a 2 týždne. Vnútri nájdeš 2 pásiky, ktoré sú určené na hornú a spodnú časť zubu. Každý pásik obsahuje PAP technológiu, ktorá bola vyvinutá preto, lebo všetky peroxidové bielidlá, ktoré sa doteraz používali, spôsobovali veľkú bolesť zubov u množstva klientov. PAP technológia je rovnako účinná a je prítomná v oboch pásikoch. Je to taký špeciálny gel, ktorý je nanesený na pásiku, spôsobuje oxidáciou vybielenie vášho zubu a odstránenie všetkých žltých podtónov z vašich zubov. Účinnosť nie je hneď po prvom použití. Treba dbať na to, aby ste naozaj na dennej báze po dobu 2 týždňov používali tieto pásiky a po prípade ich doplnili ďalšími produktmi z našej rady, ktoré spôsobia viditeľnejší efekt. Zubné pásiky obsahujú taktiež zložku HAP, hydroxyapatit, ktorý je prítomný v každom vašom zube a práve spôsobuje to, aby narušená zubná sklovina sa opäť zocelovala, bola jasnejšia a bola viac lesklejšia a váš úsmev bol viditeľnejší a krajší. Ďakujeme veľmi pekne, že si toto pozrel a veríme, že naše pásiky ti pomôžu na to, aby si získal naspäť svoje sebavedomie a držíme ti palce. Ahoj.